Počas tatárskeho vpádu v roku 1241 utrpel kráľ Belo štvrtý ťažkú porážku pri rieke Slaná. Zranený a prenasledovaný s hrstkou verných utekal na sever k Šarišu. Keď dorazili k rozvodnenej rieke Torisa, kráľa a jeho koňa strhol prúd. Ťažká zbroj ho ťahala ku dnu a zdalo sa, že zahynie. Na brehu však stála Sabína, dcéra rybára z blízkej osady. Bez váhania skočila do búrlivej vody a s pomocou rytierov kráľa zachránila. Vo svojej chatrči mu dala chlieb, teplý nápoj a suché šaty, nevediac, že pomáha samotnému panovníkovi. Keď sa Belo zotavil, zveril Sabíne kráľovskú korunu ako znak vďaky. Po roku jej daroval majetok a na mieste svojej záchrany nechal postaviť kláštor. Z tejto udalosti sa zrodilo mesto Sabinov, pomenované po dievčine, ktorá zachránila kráľa a s ním aj nádej celého kraja.